Tak. Naša kuchyňa je to 4-hviezdičkový hotel. Šupa. The fish. Hello, Kalimera. Kalimera. Sekala? Sekala? Yeah? OK. Thank you. Naše hrnce, všetko sa tu vyvára, vypeká, hen tam je hlavný šéf kuchár vzadu. OK. Hello, Kalimera. Naša umývačka. Je to dosť veľké, je tu asi okolo 900 hostí, takže to pôjde. Teraz vybehneme do reštiky. Hello, Kalimera! Oh, Kalimera, woman, ladies. Hej, halo. Haló. Zakývajte, babi. Nie, Rob, ale nie, to nerob. Ale si robíš video, nie? Čo? Video robíš, ale fotíš? Nie, ja som chcel odfotiť, ale nejako si mi to moc nejde. A ja som myslela, že akože ideš fotiť. Dobre, ešte dáme nejaké fotky, nie? Vonku, poďme vonku. Nie, vonku. Tam, ja chcem tam mať A fotky. vonku, hej, poďme. Ja Dobre, chcem mať- poďme ešte tuto si takto, že sadnú na tej... Tam už trápiš. To sú naše stoly, toto sme... Koľko sme to asi robili? Jau! Neštekli ma! Koľko sme to asi robili? Poď už. Hodinu. Dobre, super. Ešte to pozriem takto celé. Hello! Tam je vysávač. Sexy guy. Hej. Dobre, teraz vybehneme na vonkajšiu terasu. Mirka? Mirka, ukáž sa. Ukáž, aká si pekná, ukáž. Mirka! Na srdci oko! Poďte von! Jani! Dobre, idem aj ja. Toto je vonku, je to super, všetko, farby, kvety. Mua. Ty bol sex, ty kokos. Ježiš, ja nemôžem tak rozprávať. Prečo? Tak keď to bude pozerať mama, tak by mi dala po ústach. No, toto je tu úžas, aha. Ježiš, vonku papanie. Je to nejaký 4-hviezdičkový hotel asi, a tam je more vzadu. Amerika. Áno? Počkaj. Hostia idú sa práve kúpať a máčať z nohy, aby nedostali také plusgere. Je to fajn, no. Kde si? Kývaj! Nevidno! Si ďaleko? Dobre, idem už aj ja. Je to tu super. A strašne je tu veľa mačiek. Je ich tu asi hádam 50. Dobre, končím. Konečne koniec šichty. Ideme teraz kde? My ideme sa prezliesť. Zase cez kuchyňu. Sprcha, mobil zobrať. Majte sa, ahojte, posielam bossú Cypru.